Možnosť číslo 1. Nákup kryptomien cez kryptomenovú burzu, respektíve zmenáreň. Nákup kryptomien cez kryptomenovú zmenáreň, respektíve burzu, je zrejme najjednoduchší, instantný, v podstate vám na to stačí váš smartfón a je to veľmi rýchle. Takýto spôsob kúpy kryptomien je zároveň najvýhodnejší, pokiaľ ide o poplatky. Daňou za to je však strata anonymity. Pri nákupe kryptomien online formou totiž musíte poskytnúť, obzvlášť pri nákupoch v o čosi vyšších čiastkach, vaše doklady totožnosti a to je vec, s ktorou sa určitá časť kryptomenovej komunity jednoducho nechce stotožniť. Je teda len na vás, či uprednostníte nižšie poplatky za nákup kryptomien alebo väčšiu mieru súkromia. Ja na nákup kryptomien v prípade tejto možnosti v súčasnosti odporúčam kryptomenovú zmenáreň Anycoin, ktorá si na československom trhu v posledných rokoch vybudovala naozaj dobrú povesť. Ak sa teda náhodou rozhodnete práve pre Anycoin, nezabudnite použiť aj link dole pod týmto videom. Pri jeho použití a nákupe kryptomien nad čiastku 400 eur s tým, že si zároveň overíte vašu totožnosť, dostanete malý bonus v podobe 12 eur. A teraz v rýchlosti ukážka, ako kúpiť kryptomeny na Anycoin. Dole pod videom si nájdete registračný link Anycoin a kliknite naň. Pravo hore kliknite na registrácia, zvolte možnosť registrácie cez Google alebo cez Apple, alebo vyplňte váš e-mail a heslo a odsúhlaste obchodné podmienky. Keď už budete prihlásení, kliknite na túto ikonku a kliknite na začať s overením totožnosti. Následne nahrajte vaše osobné doklady a overte si totožnosť, čiže napríklad preukaz totožnosti a vaša poistná karta. Nahrajte prednú a zadnú stranu oboch dokumentov a urobte si ešte aj selfie fotku s vašim napríklad občianskym preukazom. Okrem toho urobte aj prvý vklad. Vyberte si menu česká koruna alebo euro a pošlite na číslo účtu minimálne 20 eur. Následne počkajte, kým bude váš účet overený a platba bude pripísaná. Keď už sú peniaze na Anycoine, ja som sem pre ilustráciu poslal 20 eur a počkal na overenie totožnosti, môžete začať so samotným nákupom kryptomeny. Ako vidíte, v ponuke je množstvo kryptomien, ja si nájdem BTC a kliknem na kúpiť. Môžete si vybrať, že budete nakupovať za trhový kurz, to je okamžitý nákup, aktuálny kurz, to je pevný kurz, alebo vlastný kurz, kde si počkáte na sumu, za ktorú chcete nakúpiť. Vyššie si zvolte čiastku, za ktorú chcete bitcoiny nakúpiť, ja tam dám 20 eur. A idem nižšie a volím v tomto prípade možnosť nákupu z môjho Anycoin účtu, kde mám 20 eur. Následne si ešte môžeme vybrať, či necháme kryptomenu na Anycoin účte alebo ju prepošleme na vlastnú peňaženku. Ak ste videli moje predošlé video, už viete, ako si môžete kryptomenu poslať aj na vlastnú peňaženku, ale keďže teraz nakupujem len za 20 eur, ponechám tieto bitcoiny zatiaľ na Anycoin účte. No a kliknem na vytvoriť objednávku. Ako vidíte, už mi napísal, že vaša objednávka je uzavretá. A na Anycoin účte vidím, že mám nakúpený bitcoin. To, ako dostať kryptomeny z burzy na vlastnú peňaženku, si ukážeme v ďalšom videu z tejto série, ale len v rýchlosti stačí kliknúť na výber, zadať adresu bitcoinovej peňaženky a všetko by malo prebehnúť bez akýchkoľvek komplikácií.